Čaute všetci, znovu sme tu. Znovu je tu vypatlanie s novým Blšák vlogom po dlhom čase. A tentokrát premiérovo ukážeme nitriansky gazdovský trh a burza starožitností, hej. Prvýkrát na videu, my sme tam už párkrát boli a to nie je nič nové, práve že naopak, ono to je jeden úplne z prvých Blšákov, respektíve burz, ktoré u nás v Nitre sa konali. Iba my tam ideme s kamerou prvýkrát a ono to v podstate nie je ani ako keby tradičný Blšák. Ono to je skôr tá burza starožitností, no. Je tam strašne veľa numizmatikov, čiže mince, bankovky a hodinkári a podobní starožitňári. Je tam aj pár ľudí, ktorí tam chodia na klasické Blšáky, ja neviem, na printer alebo tak. Takže je to také pomiešané celé, plus sú tam gazdovské trhy, ktoré vyzerajú asi tak, že je tam pár ľudí s nejakými domácimi klobáskami a mesom a sem tam kúpime nejakú domácu štrudlu alebo tak. Ale kvôli tomu tam nejdeme a nachádza sa to v Nitre na agrokomplexe. Tu vám ukážem, kde je vstup. Aj to, no inak, že platí sa vstup 3 €, čo je celkom dosť, čiže za to je to asi také menej známe. My sme o tom nevedeli, až keď sme sa ozaj nezačali venovať týmto Blšákom. Nemalo to proste nejakú reklamu alebo proste niečo. Nebolo to nejak verejne známe, čo nedáva zmysel, lebo práve sme nemali kde zaparkovať, pozri, koľko je tu aut. A naposledy tu bolo tiež celkom plno, takže uvidíme, jak to bude vyzerať. To je takto vstup. B3 a aj burza exotov tu bola. Čo sa tu koná v tomto pavilóne N. Dobre, ideme prvý pozrieť vonkajšok. Tu je tento pavilón N, sa vchádza a vždy to má aj takúto vonkajšiu časť. To je veľmi pekný obraz. A to je print dáky. Sklené veci. Starý ešte naťahovací gramofón. Tiež som si mal dať čo s kapucňou dať. Vzduchovačky. Reflex, čo sa tam skrýva? Taká kamerka isto. Veľkú slovenskú vlajku si nekúpim. Veslo. Parlamentu k odvolávaniu ministra životného prostredia Tomáša Tarabu sa začne v utorok o 10:00 do obeda. Následne o 11:00 bude mimoriadna schôdza. Boli sme neskôr, asi o hodinku. Áno. To už sme predzáverečení, to do 12. No. Projektor Mažiar. Krajšie počasie je dneska, než bolo minulé. No ale minulé bolo teplejšie. To áno. Bolo takto pri nule. To je pekná hifi, no, povička, tam máš vlastne tunel. Staré plechovečky retro. To áno, to si daj normálne jak svetiňu. To si daj nad posťou. Tam máš nožiky. To máš robiť v záhrade, si mala pocit prírody. Máš je také tréningové. Dobrý deň. Karambit Marble Fate. Jo, čo to je? To je jablkové pité. Ale riadne. Nie je chudobné, riadne bohaté. Oškvarky. Koľko bolo, páni, čo ste vyčítali? Čo ste prečítali? Platnú. Ale čo tam je písané? Neviem, dáka symfónie. To som chcel počuť, či mi poviete ten názov toho symfónie. Lebo ja nemám okuláre, doma mám a ešte som sa k tomu nedostal. Čuhajko, ahoj. Zdravíčko. Bereš tú väžu? No, zaujímavé GVCčko, Iba pozerám. Luker vyskúšať, to GVC stálo voľakedy 10-30. Pozerám, že nevidel som ešte také zaujímavé celkom. 50 € za to. Aha. Zober si to Luker, vyskúšaj, odpadneš. Za tú lava lampu koľko pýtate? Za tú raketu? No. Daj mi 10 €. 10? Dobre, vďaka. Alebo 8 € daj. Raz 5 € daj.
Máte dobre, 6 slova. 5 eur. Co sa zaujíma. A jeden ten kapustník. Tam pri vchode si dám, alebo vnútri, však tam sú one občerstvenie. Teda také stoly sú tam, nie? Setíky. Aké sú úžasné. What? Taký on je asi, vieš? Hej. Misku s erčajnom a niekto volal. On chytil bažanta. Tu máš zvončeky. Tyrolácké. Sú hodinkári. A to už sme sa hrabali, že? To asi nemá zmysel moc. To ten, čo chcel 5 eur, hej? Samý rok. To aké korčule. To sú super. Máš tu krabicu plnú ďalekohľadu. To je HP Compact, že? To je HPčko. Či nie? Pocket PC, no. Pekný, to chcem. Jak nový je. Siemens, si sada Siemensov. To si nás za to HPčko, čo pýtate? Za ten Pocket PC, hej? Mám pečku. Ten si vezmem. Či si ty vezmeš? Asi, hej. Páči. Nemá zase nejakú zvláštnu. Ja viem, no. Ďakujem. Nejakú zvláštnu nabíjačku, mám tu univerzálnu na to. Ďakujem veľmi pekne. To je pekné Rama, wow. Rama ešte existuje, nie? Nie to, že retro. Si pamätám tie kamioníky. Čajky. Lekváre. Džemy. Máš také krosná, čím nosili ranených. Máš mydlo a staré. Mydlo sa volá, že Jaro. Stará pažba. Sú tiež také, ne? Keď niekto ľúbi vojenské veci, tak sa tu vyžije. Kamene musíme kúpiť. Ametist. Tie pyramidky sú super. Vieš čo tam je? Tam, že Orlex. To je Golf dvojkový, trojkový, že? Je tam, že Orlex. Nie Rolex, ale Orlex. Nožičky. Dve lensy v sebe. Hej, starý gramofón. Statív pekný starý. Koza je ťažký. Carmen Electra. Dagery. Tu tvoj dedo, kde sa vyžíval. Sekáčik. Tu staré busy, to super. Vespy. No, tento pavilón sa skladá z dvoch častí. Sú gazdovské. Zase maso, tlačenka, oškvarky, všetko možné, občerstvenie. Ideme si satkať? Niekde? Neviem, odvej sem. Môžeme? Ďakujeme. Kapustník, my sme nič nepapali dneska. No, zjedli sme.
A tu sa teraz presúvame do hlavnej časti, teda burzu starožitností, interiérovú, kde máme takto uličky a potrvá nám asi hodinku, kým to prejde. No dosť ľudí, hej. Fujifilmik mali? Zaujímavý. Multifunkčný tool. Klešče, kladivko, nožičky, šrobováky, všetko. Počkaj. Len je rozdiel asi v tom obale. V obale, že to nie je prúvkové, lebo bola, keď to stálo nejakých 25 €, tieto obyčajné. To orienty sú pekné. Tie obyčajné, čo sú Zachovalo. 2004 roku, to je klasika. Tie hej, ale to sú takéto. Mali obaly, že Festiny. nemali tam nič napísané. Bez náramu. Tieto boli vždy raz tak drahé. Tam máš oné stopky. Tak Heueria. Staré Seika 5-ky, vidíš? Tak je. Tak Heuer, to by som bral. Ne? Aha, to sú také field watch. Tie sú veľmi pekné, no. Tak Heuer, no a to stojí tisíce. Ak sú to real. Dajte tak Heueri. No 12 to je čerpadlo ponorné, tiež sa niekedy zíde. Aha, 3 hodiny. Pecka. Kedy si stačilo. 4 alebo 5. A agenti. Ale klasický. Agenti. 3 hodiny, ale. 3 hodiny agentov. No, som to nikdy nevidel. Aha, Matchbox stará, no. Tam je dačo. No. Wow. Ty sa ty. Sú zaujímavé. Ja som od cukru. Čo som? Ja som tvoj cukrušik? Nie už, ale bola si. To je, jak sa pekne láme svetlo, toto. Moja babka by toto zbožňovala. Dosť. Máš ono super. Fast and Furious. Áno, také malé. Jak sa povedia dlhopisy. Nie, cenné papiere. Pekné. Aj to pod ním, to zelené, aj to Supra. Tá RX-7, žltá. Parádna. Psovodi. To ručne musím malovať isto. 46 mi nájde. Máš takú stíhačku s hodinkami alebo s čím. Vyzerá to jak oné, jak budíky a jak sa láme to svetlo cez to, že sa to hýbe normálne. Máš na stôl taký pís, no, že si na perách. To je Shrek a Fiona. Igráček. Igráček. Máš fotky staré. By som si prelistoval, keď sa veľmi nudím. Také mačky. Chceš? Máme, že? Toto. My máme také 2 CDčka, ale je to aj toto, že? Ale toto za prvé vydanie, alebo keby to je celkom grail. XCDčkové. Sú pekné. Sú tak QQ. Sú tie Casio, čo sa mi páčili predtým. Prvý rad je za 6. Hej. Tu je 10. Hej. Casio. To, čo ste pozerali, tu je blbý remienok, ale to patrí k tomu a to je nejaký švédsky výrobok. To je nejaký modný návrh, tu je aj napísané. Aha, budú také fashion, hej. Hodiny.
Ale sú pekne urobené, korka je zapustená, všetko je to nerez. To je fosíl, keď stlačíte gombík, zmeníte číselník. Aha. Ja som mal tieto fosíly, čo mali tú lepku horiacu s prázdnym ciferníkom, boli super. Tie sú tiež za 10. Tie Seika už nemáte? Tie digitálky? Tie zobrali také podobné, áno. Ja, to som sa tešil, že si ich vezmem. Zaujímavé. Také futuristické, no. Casio sa mi páčili, áno. Kópia hodín, prvých vlastne takýchto hodín z Pulsar to prvý vyrobil. Na čo mi to vraví, hej. Tie fosíl sú super, no. Sú také masívne riadne, aj to. Nerezové ocele fosíl vyrába dobré veci. Aj ten bracelet má proste plný, riadny. Plný, není lisovaný. Zaujímavé. Som ešte nevidel tieto. Tie Casio sú pekné. A tieto zaujímavé až digitálky s ciferníkom, chápeš? To je novú z Hongkongu ešte za socializmu, myslím. Tieto isté Casio robili s tou dotykovou obrazovkou. Si mala kalkulačku dole a ono to vedelo rozoznávať 7, 2, si písala na to. Bola sranda. Akože podľa mňa sú maličké moc na mňa, vieš. Originálna veľkosť. Podľa mňa sú maličké tieto Casio ja mám moc. teraz reedíciu, čo robia, síce aj toto je reedícia, jasné. Toto je už nový výrobok, to nie je ten pôvodný. Pôvodný mal korunku, mal iný typ stroja. Oveľa horší stroj tam bol. Toto je už stroj, ktorý je zosynchronizovaný. Tieto Casio sú pekné veľmi. To sú prvé vejce, Oni majú day-date digitálny okienko, chápeš? To je za to, že to sú prvé radiokontrol hodinky od... Áno, že sa nastavujú samé? Hej. Waveceptor. Ale prestaň. Tie fosíly ma lákajú, ale to sú skôr také dámske s tým ciferníkom. Mali byť. V dnešnej dobe už Sú také masívne, hej. Je malá ronda, švajčiarska, ktorá je krmená 1,5 V baterkou. A ešte dávali vtedy tie švajčiarske rondy fosíly, len neskôr začali dávať Mio. Asi tieto sa mi najviac páčia, akože tie fosíly sú strašne super, ale do zbierky asi skôr tieto. Na nosenie, tak ja viem. Obidve sú dobré, za 10 € máte dobré jednie. Tento stálo, to bol jedný z prvých Waveceptor, to stálo šílené prachy. Tie sa mi tak najviac pozdávajú. Toto je také moc maličké na mňa. Ale tak sú to, tieto som ešte nevidel. Na menšie ešte hodím. Áno? Toto je moja veľkosť. Áno? No. A ešte aj menšie mám. Akože najmenšie, čo mám, sú asi Seika tieto. To sú klasické A Seika, no. 39, myslím, že sú to 39 mm. Akože sú mi tak akurát, že menšie už by bolo malo. Hej, podľa mňa sú pekné tieto. Si ich preleštím a kľudne ich môžem nosiť, keď nie, tak do zbierky asi skôr sa mi tieto hodia. Doberem si tieto, hej. Tie fosíly, keď tak na budúce, ak tu budú. Tie Seika som chcel, na tie som sa tešil, ale tak niekto iný si ich užije, hej. Zobrali ich jeden chlap. Hej, to som si vtedy nadával, že som ich nezobral, hej, do zbierky. Čo už narobíte, však možno ešte niečo donesem také. Dobre. Však na budúce sa zastavte, možno... Jasné, dá sa dačo. Ďakujeme pekne. Vidíš, dačo zaujímavé. Dobre cené máme autička. Odbie do 4 €. Môžete zobrať do ruky, nekúše. Nič také asi pre nás. Golf 4, tam je zaujímavý. Ďakujeme. Ženevy, ale lahúčkajú strašne, toto je podľa mňa zaujímavé. Tu máš tie Casio, hej, bez náram. Scope, aha, luneta. Dávaj, kolkátka to je. Filatelisti. Numizmatici. 100 korún československých. 100 €.
Čo si našla? Obražteky? Wow, koľko sa je fotka. No, chápeš, je to. Na obražtek. Stimexy? No, mám L2, také doma ešte aj s telekonverterom. Tento Petri je zaujímavý. Ten podobný. Ten tak nabíjaš. Mám tento, ale chýbajú mi tie krúžky na ňom. A reví je pekne. Kapesní Atlas? A motýl? No, no proste to sú pre mňa z knižnice, Lohovca. To je proste, to už nebudem myslieť na detka, lebo ja detsko proste som si kúkala obražťovky a som si kúkala, že wow, a som si vždy pozerala, že tento je najkrajší a potom nie, tento je najkrajší. To je prúdasné. Vyzerá jak puška. Aha, to je asi cieľ, že? Cieľ toho. Aha, čo tam je Zorky 3, nie? Nie, to je Leica. No. Wow. Som naživo asi nikdy nevidel. Žilinsku. Vedia som, že bude tam stále, to tam keby niekto odomýkal, zamýkal, stále, keď som fajčil, tak aby mu baterku nevidel. Žilinsku mám. Ešte ty si nejaký, je tam jeden ten, pozri sa, je tam Andrej Péter, toto jedno. Ale to sú iba také, no. Cez týždeň sa kúpil 100 kusov Andreja Petra. Hej, aha, tak dobre. Výstava v Paríži, za Eifelovku Andrej Petra. Také, že maškrty. Hej. Koľko, prosím vás, pýtate za tú Leicu? 500? Áno. 500. A pri rýchlom jednaní viem dať 50 € zľavu. Za 400 Leicu. To je super cena, ale si nemôžem dovoliť. Tu je vlastne ten kostol, tu je námestie, ešte to bolo oplotené, ale jak pekne bolo okolo toho, už teraz tam vôbec nie je také pekné. No, je to betónové. No. Čo vravíš? Nikto už si tam nemal. Aha, neviem. Hej, no, SNES. Ale tučnú PS jednotku nemám ešte. Sú všetko tie ruské, že? A neviem, či niekto dočkal ešte? Chceš Rolexy? Čo to znamená? Čo znamená? Že taká istá je. Aha. Chceš si dať do tašky tie one? Aj sú do tašky tie CDčka. Nikde položiť. Hej, hej. Jana Kiršner tu. Takže. S cenami. Za 20 nemáš? Doberem si jednu. Niekedy bývajú. To je dohnalé. No aj to pozerám, čo je. To už je predané. No. Kona. Žiadna diorama. To je super, že? Hlavne len tieto. Alebo toto. To má taký stroj vnútri. To je pekné veľmi, že? To sú také prepojenie tak cestou. Aha, hej. Aha, no hej. Ale spoločná cesta sú tam aj také príbehy v tým veciam. A to vy robíte? No. Sú to moje originálne. To je brutálne veľmi. Ten To som ešte dioramy. nevidela také. Tak sú aj rôzne kamene, toto napríklad z úzkokolejky vo Vyšľovke, je to jedna z dvoch úraťových železníc, čiže zakopaná v takej diorámke. To pekné, no. Presvedcuje fosfor, toto je čínsky kameň a vnútri presvedcuje fosfor, v noci svieti a tu takisto presvedcuje fosfor a tu svieti tá obloha.
v tej dobe. Čiže je to aj také premenlivé deň-noc. Čiže ak vás niečo zaujíma, nech sa páči, ešte si aj... A to sú tiež magnetky, či čo je to? Sú magnetky. Je to taká tá podslovka, hej, s tou cestou. Hej. Čiže je to také symbolické. Pekné, veľmi. Aj tie stanice super. Pokladničky takisto svietia. Tie okná s tými dverami svietia. Dajú sa otvárať, Je to celé z papiera navrhnuté. A motívy sú, to je pán Prsteňov, motív. A toto sú zase staré rozprávky slovenské. Videl som tú stanicu. A to z papiera robíte? To je súčasť... Tie škrydly sú úplne detailné. To je súčasť Rakúsko-Uhorska, to už neexistuje. Tá trať, bol to 9 km úsek od Halický zámok. Stavba ešte stojí fyzicky, trať už neexistuje. Oni majú aj vypovednovať. Tie garáže, jak vyzerajú, rozbité okna. To je napríklad veľmi pekné detaily. SMT-čková trať, Banská Bystrica, smeru. Čiže konkrétne, reálne veci sú to, hej, že... Návodníky múzeum Dreveň, Urbano Maloža z Košic RS. Oni sa na stenu zavisiť, alebo do pozície. Jedna je minulosť a druhá bude súčasnosť. Väčšine podsvietené majú svetlo. Takto z diaľky, keď to vidím, tak ozaj jak z hora, keby som sa pozeral. Vlastne takto to vyzerá v noci, keď je tam... A ty si bola v Trenčine na stanici, ja nie? To je zadná strana od autobusu. To je, že to sú reálne fotky stanice, že podľa toho je to vyrobené. Wow. Toto je ešte sklad vedľa stanice, čo je Trenčianskej. Veľmi pekné to máte, ozaj klobúk dole. Áno. No ak vás aj niečo zaujíma, môžete si niečo podporiť prácu. Tie magnetky koľko stoja? Tie veľké sú po 5 a tá spojená stojí 6. Tak čo vezmem dačo? Chceš obidva za 6? A máme ešte tiež dvojku, ak by si chcela. Predný meno a ak ste na Instagrame, tak si môžete pri rezervácii v kľude pozrieť. Hej, pozrieme. Komunikovať prípadne, ak by ste vedeli aj posunúť, ale môžete to aj Určite. niekomu, koho by to zaujímalo a môžete sledovať stránku. Určite dám. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a všetko dobre prajeme. Som ešte nevidela. To meno bez diakriky. Áno, jasné. Jasné. A ideme. Dobre, ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujem. Všetko dobre, držte sa. Tak skvelé, ďakujeme. Možno by som zobral tú ľavú lampu od toho pána. Že 5, no. No. Tak povedal najprv 10, potom 8 a potom 5, akože bola zničená. Ale pekná. Je sranda, že je taká zakalená. Že není proste číra, vieš? Aha, to nie je moje. Kde je pán? Tak. Ďakujem vám veľmi pekne. No. Dobre, toto je náš loop dnešný. Neviem, či to je HP Compact, alebo to je nejaký Pocket PC. Aha, chýba tu stylus, to som si všimol práve. Je to Windows, je to Pocket PC Pro od HPčka, áno. Ale jak nový, ešte SD karta je v ňom, aha, iba stylus chýba. Si vytlačím. Casiovky rádiové. Do pár CD-čiek, jak vždy. Magnetky od pána, čo uvidíte. A raketu. Teraz idem toto zbaštiť. Obľúbený. Jeden z množstva kebabov vnútra. Ale tento pri progresii má strašne super vlepiny. Málo kto si to dáva, málo kto o tom vie, čo to je. Je to taká biela žemla. Ale odkedy som na to prišiel, tak si dávam len vlepiny. Takže asi toľko k dnešnému dňu na burze starožitností a gazdovských trhoch. Máme nejaký loop, vždy si tam niečo kúpim, nejakú maličkosť. Asi naposledy, keď sme boli, tak sa asi prvý raz stalo, že som si nič nekúpil. Dovidenia.